Čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. Viem, na tom šorte som povedal, že tento kanál sa ruší. Nastala jedna komplikácia, že sa tento kanál neruší, ale ja ho premenujem na Skibidi Sigma, ako som povedal v tom šorte. Tá komplikácia je to, že na mojom telefóne mi YouTube kanál nejde spraviť, takže budeme točiť na tomto telefóne, čo je môjho ocka telefón, ale to nevadí. A v tomto videu si povieme, ako bolo na našej dovolenke v Bulharsku a na konci si otvoríme Labubu. Áno, Labubu. Ocko mi ho objednal na dovolenke. Počkajte, idem vám dačo ukázať. Tu mám jedného, lebo mamka mi povedala, že ho nemôžem kúpiť, nekúpi mi ho. Tak ja som s kameramanom, áno, počkajte, ešte jednu vec vám musím povedať, že môj brat so mnou točiť asi nebude, lebo tu bude môj kameraman. Možno v ktorom videu ho ukážem, ale to až potom. Takže späť k Labubu. Mamka mi ho nechcela kúpiť vôbec a ja so kameramanom sme sa rozhodli, že na bicykloch pôjdeme sami do Sabinova, na bicykloch, že kúpime ho. Áno, kúpime. Tak sme zobrali 20, rúbsak, išli sme do Sabinova, kúpili sme Labubu a išli sme ešte aj na zmrzku a potom sme išli domov. Nikto o tom nevedel, že ho máme, iba my dvaja. A to je všetko o Labubu, hej. Zatiaľ ho dáme bokom a poďme k tej dovolenke. Na Bulharsku na dovolenke sme tam prišli večer, lebo sme mali večerný let, bolo dobré, všetko dobré, len sme mali večeru a večera je hnus. O jedle sa v tomto videu asi nebudeme baviť, ale teraz vám poviem, o čom ide. Všade je kôpor, v každom jednom šaláte, v každom jednej uhorke, v každom jednom chlebe je kôpor a smrdí to tam po kôpru. Videli ste, ktorý človek by dal do varenej mrkvy, ju posypal kôprom. Áno, kôprom. Dobre. Potom sme sa išli prejsť a také. A išli sme tam na kolotoč a bolo dobre. A sadli sme si na kolotoč so kameramanom a zrazu tam príde storočná babka s lístkom a áno, sadla si na ten kolotoč. Storočná babka. Áno. Išli sme 2-3 kolečka a stojíme, lebo tá babka chcela vystúpiť. Lebo dostala infarkt. Áno, kameraman sa smeje, lebo natočil dačo smiešne, ale to nevadí. Kameraman, prestaň. Prepáčte, keď vám to ruší video. Prepáčte, kameraman sa vám ospravedlní. Prepáčte mi to. Áno. Ale smiešne to bolo strašne. Áno. Počuli ste kameramana? Takže nehnevajte sa na nás. A sme išli na takú, jak to povedať, taký stanok, kde ste hádzali šipky do balónikov, keď ste trafili 5, máte veľkého plišeka, 4 menšieho, 3 ešte menšieho, potom tam máte 2 deku gebuzinku a jednu ešte väčšiu gebuzinu. Ja som išiel, samozrejme, lebo som to chcel skúsiť. Prvú som netrafil, druhú som netrafil, tretiu som trafil, sa mi pošťastilo. Štvrtú som netrafil a piatu som trafil. Zobral som si nejaký skladací meč, počkajte, ja vám ho ukážem. Tento taký skladací meč, ešte som ho nepostavil, tak to vyzerá také tu Lego kocky, také. To sú podobné ako Lego, ale nie je to Lego. Toto môžeme dať tiež bokom. A môj brat, no kameraman je môj brat a to ste asi počuli na začiatku videa, keď som zabudol, prepáčte mi to. A kameraman si neviem čo, takého malého stýča, neviem. Počkajte, jeho mám tu, ja vám ho asi ukážem, keď chcete. A tohto tu malého stýča, tohto si tu vystrelil, no tam v Bulharsku a môžeme ho dať na bok, keď vám nevadí. A potom sme išli na izbu, na ubytovanie
a stretli sme taký malý, no uvideli sme taký automat, kde hýbete takou pačkou, keď pôjdete nad plišákom, ho ťuknete, také gomby, no tlačítko, a to by malo zojsť a zovednúť toho plišáka hore a dať ho do také dierky, kde si ho môžete zobrať. My už s ockom a aj s bratom, no s kameramanom, sme vedeli, že ten automat je pekný odľúb. Zase sme jadi. A my sme vedeli, že to je odľúb a ja som to chcel skúsiť, tak ocko mi dal lev, lebo kto vie, kto ste boli v Bulharsku, napíšte mi to dole do komentárov, to ma zaujíma a že vy, tí, kto ste boli v Bulharsku, určite viete, že v Bulharsku nie sú eurá, ale levy. Môj ocko raz povedal, že nemám tigre. Neviem, prečo to povedal, ale že nie levy, ale tigre. A potom mi dal jeden lev, ne? A ja som, no, kameraman išiel prvý, nepodarilo sa. Chcel takého modrého žraločíka. Takého modrého. A ako ho zodvihol ho, ale keď sa mu to dvihlo, tak mu spadol. A potom som bol na rad ja a podarilo sa mi ho zodvihnúť, ale spadol mi. A potom som na tej ručke, čo vám bere tie plišaky, sa mi tam zasekla taká ružová sviňa, také prasa. A keď išiel kameraman, on ju z toho potriasol, dal ju dole a potom zobral toho žraločika modrého, sa mu to podarilo zodvihnúť. A keď chcete, ja vám to môžem aj ukázať. Takéto prasa. Môj kameraman ho volá Čuník Pepík. Neviem, či si chcete naskenovať tento QR kód. Radšej nie. Kto ste stihli si to stopnúť, no, kto si to stopne, tak ten QR kód získa. A tí, čo nie, tak smola. A tu takého žraloka modrého. Keď sa vám páči, napíšte dole do komentárov. Možno ho pošlem ako darček, urobím od ňo súťaž. Napíšte dole do komentárov slovo modrý žralok a ja vylosujem jedného z vás, k tomu to pošlem. Dobre? Kto samozrejme chcete, nemusíte, ja vás nenutím, dáme ho nabok. A potom sme išli na ubytovanie, sme sa vyspali, všetko dobre bolo, posteľ dobrá, záchod, sprcha sme mali, všetko. Len jeden problém tam bol, že keď ste vyšli z pláže a ste chceli ísť na ubytovanie, tak ste mali na nohách piesok, ktorý ste museli ísť automaticky do sprchy, si umyť samozrejme. A my sme mali celú izbu od piesku, no podlahu, sme mali od piesku, ešte že tam chodili takí upratovači. A do piesku je všetko. A potom sme išli na raňajky, potom po raňajkách sme išli na pláž. A potom tam mali takú jahodovú limonádu, ktorá bola strašne dobrá. Odporúčam si ju spraviť doma, potrebujete ľad, sirup a metu a citrón alebo limetku. Samozrejme, že sirup jahodový, áno, a lebo tak to má názov, jahodová limonáda. A keďže sme sa nenajedli poriadne, tak prišiel tam taký ujo, ešte že on tam chodil v kuse každé poobedie. No my sme najprv boli na obede, ale sme sa vôbec nenajedli. A on príde tam a také koláčiky má na takom dreve a ešte kukurice. A so soľou vám to, keď chcete, si tu môžete ju posoliť, keď ste chceli. A viete, čo kričal v kuse? Kukurečky, sarebeče, ledečky, poté! Áno, toto kričal. Komu to je smiešné, napíšte dole do komentárov, to ma zaujíma. A toto sa vlastne opakovalo celý čas. Ale jeden deň sme išli do pražskej reštaurácii. Keď nerozumiete pražskej, no tak to je taká česká reštaurácia, ktorá sa volá Praha. My sme prišli tam, sme si sadli, všetko dobre. A my si objednali 2 kofoly a Mojocko si objednal pivo Krušovice. Kto ho poznáte? Tak ste Sigmovia. Áno. A my sme si objednali a príde taká Ukrajinka, taká, čo nepočula dobre môjho ocka
donesla 2 koly a 1 hruškovicu. Lebo ona počula, že 1 hruškovica. Áno, hruškovica počula. Tak môj ocko si dal, zapil tú mojou kolou, potom sme išli preč a, no neišli sme preč, sme tam sedeli a nemali sme pri sebe tie levy ani eurá a môj ocko sa spýtal, či sa dá platiť kartou. Ona taká, nie, levy a eurá, karta nemá. A potom sme vypili tú kolu, sme zaplatili tými levami, bo sme mali že 30 levov pri sebe. Potom sme to vypili, sme preč, potom sme išli do takej talianskej reštaurácii sa najesť. A tam sme sa spýtali, či sa dá platiť kartou, dalo sa. Tak sme si tam sadli, všetko dobré. A ja som si dal hamburger, kuráci, ktorý chutí jak McChicken vo McDonalde. Kameraman si dal hovädzí burger, môj ocko si dal tú pizzu, takú pikantnú pizzu. Moja mamka si dala špagety carbonada. Kto poznáte špagety carbonada, tak viete, čo to je? Ak tí, kto neviete, tak to sú také vlastne špagety, ktoré sú tam pridané syr, hej, taká asi smotanová omáčka, ja neviem, ale je to podobá sa to smotanovej omáčke. A potom tam je buď slanina, alebo šunka. A potom sme išli na obídko, toto sa opakovalo celý čas, ale jeden deň nám tam pršalo, tak sme počkali, kým doprší a sme išli na takom vláčiku do druhého mesta, sme sa popozerali, sme sa nenajedli, no išli sme sa najesť, ale sme si dali pizzu, takú hubovú a moja mamka chcela ochutnať krevety, mne to nechutilo, ja som to vyplil do servítky, keď som ochutnal a potom tam ešte bol taký automat, kde som vyhral, sa nám podarilo. Keď chcete, tak ja vám ukážem, čo som vyhral. Počkajte. Takého sivého matíka sa mi podarilo vyhrať. Keď sa vám páči, napíšte dole do komentu. Ale súťaž o tohto nespravím, lebo tiež sa mi páči. Ale keď chcete od tohto modrého, zrobím súťaž. A poďme späť ku videu. Išli sme a toto sa opakovalo, išli sme domov večer. Samozrejme, kto poznáte na letisku, tí, čo nerozumiete, že sa to opakovalo, že sme v kuse robili to isté na pláž, na izbu na pláž. Potom sme sa išli večer prejsť. Šipky sme nehrali každý deň, ale tie mini automaty áno. Ale to sa opakovalo vlastne celý čas, ale nepoviem vám, lebo už ste to počuli v pondelok, útorok aj toto. Takže to bude asi... Hej, a ešte som vám zabudol povedať, že ten posledný deň sme tam prišli a sme šli do mora s ockom. Mamka bola tak blízko nás, tiež bola tak pri pláži akéby. Ona bola takej 30 cm vode bola, kus viac. A my sme boli a posledný deň tam boli vlny, dosť veľké vlny. My sme tak kľačali vo vode a že išla na nás 8-metrová vlna a my, že to už nepôjde, väčšia nepôjde. A zrazu ideme a taká maličká vlna sa to pomaly zdvíha a 12-metrová. Áno, 12-metrová vlna na nás. Ja som držal ocka za ruku, ma to vytrhlo z jeho ruky. Keď som sa chcel vynoriť, na ďalšia vlna som sa skoro utopil, takže by som nemohol natáčať tieto videá a tak, ale našťastie som tu, nič sa mi nestalo. A potom ešte, kto chcete vedieť vás z našej dovolenke, no tak sme tam stretli uja Cyrila a tetu Martinu. Pozdravujem vás, keď sledujete YouTube a to je asi všetko v Bulharsku. Takže poďme si otvoriť tých labubu. Tu ich mám. Áno, mám tieto boxy. A poďme si ich otvoriť. Takže ľudia, ja by som chcel tohto
lak a Secret. Najviac by som chcel Secret, tak poďme si to otvoriť. Tak, tu sa že to má otvárať, tak to otvorím. To nevyšlo. Začnem toto otváranie. Toto také. Bro. Balíček. Malo by to byť Real, ja neviem, ale tu by to malo písať Pop Mark. Tu by to malo byť tak, kde napísané, ale neviem. Tak, ale poďme si to otvoriť, idem si po nožnicu, počkajte. Kde mám nožnice? Kameraman, poď mi pomôcť, prosím. Neviem, kde som vydal. Aha. Díky, kameraman. Ďakujem, ďakujem. Poďme si otvoriť. Tu má hlavu, takže tak pomaly, aby som neprestrelil hlavu. Najprv vám ukážem, ktorý tam je. Dobre. Kameraman, poď ďalej. Ja zatvorím oči. Áno, mám zatvorené oči. Cez masku som ich blbol vidí, ale dajte. Takže je to taký Labubu, neviem, aký to je. A je to, taký zelený. To je pekné. Pekný je. Počkajte ešte. Tu v krabičke. Je toto. Aha, to viem, čo je. To si dáte tu. Tak. Tak to vyzerá. Napíšte dole do komentárov, že či to je real Labubu alebo fake a toto napíšte tiež či real alebo fake, ja neviem, ja sa v tom nevyznám, ale ja som spokojný aj so fake, keď to je vôbec fake. Alebo real, neviem, takže môžeme ho dať nabok, alebo viete čo, dám ho vám tak, aby ste videli, aký vypadol. Neviem, čo uvidíte. Tak vám ho položím, tak, pred krabičku. Poďme na druhého Labubu, alebo Lafufu, neviem. Poďme. Zás toto. Ako ste už počuli, chcem lak alebo Secret. Vážne? Znova? Dobre. Ďalší. A tu je napísané Pop Mark. To... Vidíte to? To v takým strieborným Pop Mark. Áno, dobre. Poďme si otvoriť toho Labubu. Alebo Labubu, neviem. Poď. Som piľavý. Prepačte mi, ale videl som tam dačo, skús, také ucho. To sa mi zdá, že mám na krivú hlavu. Asi. Až tak nemá. Napíšte dole do komentárov, že či to je real alebo fake, ja neviem, ja o tom som hovoril, že sa v tom nevyznám, ale som spokojná so fake. Ale ešte tu, je to stoličko. Teraz tu sme mali také modré také a tu máme také telové, aby sa to viac hodilo, alebo žlté. Prepáčte mi ľudia, keď som si pomenul farbu, ale ja cez tú masku, ako vidieť, sú tu biele a tam je taká biela sieťka, aby som mohol vidieť. A ja tu vidím také, tak vidím normálne, ale viac do biela. Idem mu to pripnúť. Čo je to? Čo to je? Prepačte mi, ale fakt mi to nejde.
To... Mám to, konečne. Takto vyzerá. Tento sa volá, počkajte, vám ukážem. Tento sa volá tu Loyalty. Tento, toho mám. A tento tu, zelený, alebo zeleno-modrý, sa volá Serenity. Komu vám to príde smiešné, že v tom mene má Sere, aj mne to prišlo na prvé smiešné, tak neviem prečo to tak má, ale mne to nevadí. Počkajte chvíľu. A ešte by som vám chcel niečo povedať, že na moje videá si musíte dať trochu nahlas, lebo ja nemám, ako ste si všimli, mikrofón. A ešte vám niečo chcem povedať, že neviem strihať videá, neviem to robiť, áno, počuli ste dobre. A v mojom videu nevidíte asi moc nič smiešné. Keď kameraman to dobre natočí, aby to bolo smiešné, tak to bude smiešné. A ešte raz vám chcem povedať, že neviem strihať videá, takže neviem tak spraviť, že neviem vám dať obrázky, predtým nech si zapnete video. A toto. A neviem vám dať také obrázky, že do videa, aby ste videli, že kde čo bolo, že ako to tam vyzeralo, neviem to spraviť. A to by asi všetko. A ešte vám chcem niečo povedať. Keď chcete, keď sa vám toto video páčilo, dajte like, možno aj odber. Ja vás do toho nenútim, je to vaša voľba. Keď mi ho dáte, tak ma to veľmi poteší. Ak nie, mne to vôbec nevadí, lebo vy ste sa rozhodli, že mi ho nedáte. A ja vás do ničoho nenútim a čaute, vidíme sa v ďalšom videu.